ma naháňali, aj tak ma nedostali. Ešte ma 3 dní budú, aj tak ma nedostanú. Ešte... Čau, Ďuro. Pôd na túru je Čau, Maria. celkom pekné, ona potresuje. Ja som teraz stal a čakám telefón od Kaliho. No v poriadku. A musíme ísť niekde, kde je dobrý internet. Ja ten tender musím vyhrať, mňa to tu už nebaví proste. No ale hýbaj to. Dobre, obočím sa. Podarila. Ďuro, to je ako možno, že to tu tie diery po tebe pomenulali? No vieš, čo ti stačí 10 eurový kolo a možná správneho človeka na správnom mieste. Sakra, ten internet tu stále nejde, jak je to možné. Poďme ďalej, musíme nájsť internet. Ďuro, poď už. Počkaj, Čo ťukáš do toho mobilu? Kto píše zase? Kali mi napísal, že tam mu mám označku na skôr, ale nie je tu signál, tak poďme nikde nájsť signál. Poďme. Tak ale hýbaj. Pozor. Dobrý deň, pán minister. Kali, jak sa máš? Dobre? Super. No a čo ten tender? Odklepli nám to? No paráda. Tak vieš čo, tak ostatné dohodneme nie po telefóne, hej? Dobre. Prídem. Čau zatiaľ. Ďuro, ty by toto slovenský národ tušil. Ja som prvý sociálny demokrat. Ja som národ. Ja som prvý sociálny demokrat. Ja som národ. Ja som prvý sociálny demokrat. Ja som národ. Ešte ma 3 dní budú, aj tak ma nedostanú. Ešte ma...